Takže ahojte, tu Toxy a máme tu nové videjko, máme tu Vianoce, máme tu asi 18. alebo 17. tak max. Máme tu Mikuláša a darčeky, je tu poľa dobré, ale trošku krásne, že sa trošku oni ľudia boja, viete? Že príde Mikuláš a čert, oni sa tam strašia, hej, a je to také spoločné, že keď si povedal, tak si to vedno okno. A tak zrobia čerti, no a už tedy to bude také, že urobíš, že čerti sa ložujú a potom si vypadať bašničku, že Mikulášku, dobrý tričku, ošukám ťa o stoličku. No a 17. alebo 18. je Mikuláš, dajú sa darčeky a je to dobré, lebo Mikuláš je a my už nepotrebujem, lebo ja keď nebačal, no, keď buď a tak som ja. Majte sa pekne. Prepáčte za krátky video, lebo vôbec sa mi nechce točiť krás, vôbec sa mi presne nechce točiť video. Nechce sa mi strihať, takže majte sa pekne a ideme na ďalší video, majte sa, čau.